Rešpekt musí byť väčší. Modli sú už na pódiu. Na týchto doskách, ktoré znamenajú svet. Slovan Summerfest 2008 oficiálne otvorený. Ja by som poprosil pána prezidenta klubu o pár slov. Pán Černák, nech sa vám páči, mikrofón podľa mňa je zapnutý. Ja neviem, očakávali sme menšiu účasť. Je vás viac? Je vás viac, ako sme čakali, ste skvelí! Zaslúžite si potlesk! Vážené dámy a milí páni, super, výborne, teraz poviem 4 vety a potom môžete zakričať, dobre? Takže pri takejto krásnej príležitosti sa neoplatí veľa rečniť, takže jedno poďakovanie a jeden sľub. Milí naši priaznivci, dámy a páni, všetci, ktorí majú belasé srdce, v mene vedenia klubu, v mene všetkých hráčov, ktorí stoja za mňou, vám chcem poďakovať za podporu v predchádzajúcich ročníkoch. Pochod na Petržalku, keď ste po tom moste išli a keď to húčalo SK Slovan, to je život náš. Do Trnavy, keď ste boli králi južnej tribúny. Ale aj keď sa nám nedarilo a keď ste prišli na tréning a pozbudili ste chlapcov, aby sme tú šnúru prelomili, vtedy sa nám tisli slzy do očí a za to vám všetkým v mene hráčov a v mene vedenia klubu srdečne ďakujem. A teraz ten sľub v mene svojom a v mene všetkých chlapcov, už aj s posilami, ktorí stoja za mňou. Tento rok vám urobíme oveľa viacej radosti ako v tom predchádzajúcom ročníku. Tak toto bol naozaj veľký sľub. Všetci pevne veríme, že sa splní a že takto o rok to tu bude ešte viac natrieskanejšia a väčšia zábava, aj keď pevne verím, že tá zábava dnes večer bude naozaj fantastická, pretože program je pre vás vymyslený taký, že dovidenia, ako by sa u nás povedalo. Takže ešte na veľký potlesk pre vás. Hráči vedenia klubu, samozrejme takisto veľmi pekne ďakujem, pevne verím, že sa budete dnes večer dobre baviť. Fantasticky sa to počúva. Všetci. Koho milujeme? Za koho bojujeme? Za koho položíme život na ihrisku? Ďakujem veľmi pekne.